Drahí priatelia, čau. Nakoľko sú práve Vianoce a teda sviatky pokoja a radosti, tak sme sa rozhodli, že vám poďakujeme za vašu účasť na našej stránke. Hej, povedali sme si, že teda vám povieme každý za seba pár slov, nejaké to posolstvo vianočné. I love those jingle bells. Oh, those holiday jingle bells. Oh, those happy jingle bells. I love those jingle bells. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow Doodle. In a one-horse open sleigh. Today. O'er the fields we go Doodle. Laughing all the way. Today, bells on bobtail ring, making our spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle bells. Takže dúfame, že ste si z tých slov vzali ponaučenie, že vám boli prínosom, že vďaka ním budete v budúcom roku úspešní, šťastní a zamilovaní. A vidíme sa aj ďalší rok. Dúfam teda, možno aj častejšie. Jasné. No je jasné, s tým sa treba omotať. Krásny. A môj hlas bude vypnutý? Ne, prosím. Môj hlas bude vypnutý? A do toho bude tvoj hlas, že blá, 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 blá. Nebolo by to dobré? No a potom sa to vymení a to bude ešte proste strašne, strašne odskliachať. A do toho bude môj hlas, že blá, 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 blá. A ukončíme to nejakou jedinou vetou, že ako strašné, strašné vianočné posolstvo. Čo povieš? Dobre, to by mohlo byť zaujímavé. Že by to mohlo byť zaujímavé. Alebo pritom bude mať mikulášské čiapky a budeme omotaní tým. A ja budem mať v ušiach vianočné gule. Ja tam stojí. Aké by ste vedeli? Hráme sa. Keby ste videli, aký z toho ľudia trhli. Čo to je? Na chvíľku dokončím. Prosím ťa, Candy, že bol zaplnené tri orechy, to musíš zminúť, čak to ti bude meknúť. Na chvíľku to dokončí. Keby ste videli, aký z toho ľudia trhli, oni sa ma pýtajú, či máme otvorené ešte aj v pondelok. Šibe.